Pištol je M84 177, 4,5 mm gulička. Tuna, keď potiahnete kľukoveď, sa nachádza CO2 bombička. Táto bomba vydrží 100 striel. Zo spodu sa odkrúca, dáva sa nová, nabíja sa na ihličku. Nejdem ju vymieňať, lebo je plná. Touto poistkou, čo je tuna, sa otvára zásobník. Zásobník je poistený takouto spružinou. Potiahne sa to celkom do dola. Nabíja sa s takým spôsobom, že tu na spodu máte takú dierku. Ako dáte dolu tú spružinu, tam sa vlastne sypú guličky. Do zásobníka vojde 19 guličiek, 19 nábojov. Keď máte zásobník plný, nasuniete ho klasicky do pištole. A zo spodu máte malú poistku. Tým pustíte guličky do zbrane. Už to je. Táto pištoľ má aj svoju poistku. Stlačením dopredu a do dola je pištoľ zaistená. Môžete manipulovať, nič nefunguje. Keď oddistujete, dáte zasadzník dohora a je odistená. Nenaťahuje sa, lebo je to automat. Guličky sú v takomto balení. Je ich 3000 guličiek, 4,5 mm. Sú z ocele, že nerozbije ich nič. Znázorníme si to na malých terčoch. Tu sú dva piva. Som približne 4 metra od nich. Za každým, keď dostrieľate, lepšie zaisťovať pištoľ. Toto vypadá. Diery. Z druhej strany sú tiež diery. Kouto prebije plechovku raz ako nič. Skúsime sklo. Sklený kahanček. Odistíme si zbraň. Zaistíme si zbraň. To nám ostalo z kahančeka. Ako som povedal, táto pištoľ CO2, bombička vydrží 100 striel. Zásobník je na 19 nábojov. Takto približne tých 5 zásobníkov, 5-6 zásobníkov vydrží bomba. Keď je dobre natlakovaná bomba, tak na prvé strely by mala dostreliť 237 metrov neuveriteľných.
Po takomto zvuku počuť, že CO2 je prázdna. Zaistíme si zbraň. Tak. Nech sa páči. Je kovová, tak je aj riadne ťažká. No. Od 18 rokov.